Stredná odborná škola ekonomiky, hotelierstva a služieb Jana Andraščíka v Bardejove ponúka v budúcom školskom roku štúdium 6 odborov. Štvorročné štúdium na obchodnej akadémii, štúdium na ekonomickom líceu, v odbore služby v cestovnom ruchu a v odbore poradenstvo vo výžive. Tiež v trojročných odboroch čašník, servírka, kuchár a cukrár. Pre budúcich študentov zorganizovala škola Deň otvorených dverí. Žiaci ekonomického lycea a obchodnej akadémie sa pripravujú na prácu vo verejnej správe, v súkromnom sektore, v bankovníctve. Môžu pracovať ako ekonomickí, finanční, daňoví poradcovia, môžu vykonávať administratívne práce, súkromne podnikať alebo študovať na vysoké školy. Ten podstatný rozdiel je v tom, že žiaci ekonomického lycea sa pripravujú hlavne na štúdium na vysoké školy a žiaci obchodnej akadémie sa pripravujú pre prax. Žiaci obchodnej akadémie sú už od prvého ročníka súčasťou duálneho vzdelávania. To znamená, že od prvého ročníka praxujú vo verejnej správe a v súkromnom sektore. Študijný odbor manažment regionálneho cestovného ruchu sa od septembra bude volať služby v cestovnom ruchu. Vychádzame z toho, že ekonomika hýbe svetom a že cestovný ruch je súčasťou rozvoja každej krajiny, preto aj vzdelávanie v týchto študijných odboroch má svoj zmysel. Môžu pracovať v cestovných kanceláriach, v cestovných agentúrach, môžu pracovať ako recepční, ako manažéri v hoteloch, môžu vykonávať kongresové služby, pracovať ako animátori, sprievodcovia. Ďalším benefitom, ktorý ponúkame našim žiakom, je to, že sme zapojení ako škola do programu Erasmus+. Žiaci chodia na dvojtýždňovú odbornú prax do zahraničia. Odborná prax je dnes dôležitou súčasťou profilu absolventov, pretože aj zamestnávatelia častokrát požadujú ľudí, ktorí už majú určité zručnosti. V rámci štúdia môžu žiaci absolvovať kurz sprievodcu cestovného ruchu, animátorský kurz, barmanský či baristický kurz. Odbor poradenstvo vo výžive je štvoročný odbor, forma štúdia je denná a študenti ukončujú tento odbor maturitnou skúškou. Tento odbor je zaujímavý tým, že majú až 7 hodín v telocvični, vytvárajú rôzne pohybové programy pre zdravotne oslabených, pre seniorov, pre deti, na redukciu tuku, potom sa zdokonaľujú vo všetkých športových hrách ako volejbal, basketbal a iné. Môžu robiť poradcov v oblasti výživy, v oblasti pohybových aktivít, športu, môžu robiť ako pracovník vo wellness centrách, fitness centrách, liečebných domoch, manažer v športových kluboch. Majú veľmi dobrý základ, keď by chceli ísť na vysokú školu a pokračovať štúdiu v zdravotníckych odboroch ako fyzioterapia alebo učiteľstvo telesnej výchovy. Môžu ísť do zbrojných síl, policajného zboru, hasičského zboru a mnoho ďalších. Záujemcovia o štúdium na tejto škole si môžu podať prihlášku do 20. marca. Prijímacie skúšky sa potom budú konať v dvoch termínoch, 2. mája a 6. mája.